Posledné kolo žiackej zápasníckej ligy, ktoré sa konalo v sobotu v Uhrovci, sa po celý čas nieslo v duchu sily, rozvahy, šikovnosti a súperenia medzi zápasníkmi. Piate kolo sa v priestoroch telocvične pri miestnej základnej škole odohralo v sobotu 26. októbra. Prišli mladí zápasníci z celého západného Slovenska. Máme na celom Slovensku rozdelené na tri časti, západ, východ a juh. A tu sa zúčastnilo celkovo 138 súťažiacich zo 7 oddielov. Banovské družstvo spolu s uhrovskými zápasníkmi je v počte 22. Najmladší zápasníci sú tu niektorí aj škôlkari. Sú to kategóriách prípravka, mladší žiaci, starší žiaci. Máme tu niekoľko dievčat, ktoré sú zahrnuté medzi chlapcami. Všetci športovci ešte naposledy zabojovali o miestenky na majstrovstvá Slovenska, aj preto bolo veľmi dôležité nevzdať sa a úspieť čo najlepšie. Najlepšie výsledky nám robia starší žiaci, okolo najlepšieho zápasníka Banovec súčasnosti Jožka Mesiarkina, kde by sme mali túto súťaž vyhrať a postúpiť do celoslovenského finále. A keďže toto kolo bolo pre Bánovčanov naozaj úspešné, podarilo sa tieto očakávania aj naplniť. V prípravke zápasilo celkovo 9 Bánovčanov, z ktorých sa vo svojich váhových kategóriách na druhom mieste umiestnili Michal Káčer, Matúš Karas a Adam Stepien. Tretie miesto si vybojoval Kristian Duranzia. Jediné dievča v týme Nina Dávidová obsadila slušnú štvrtú priečku. Medzi mladšími žiakmi zápasilo celkovo 5 domácich, z nich sa však podarilo na medailovom 3. mieste umiestniť iba Michalovi Miškolcimu. No a medzi staršími žiakmi, ako sa predpokladalo, z celkovo 8 pretekárov bola úspešná väčšina. Vo svojich váhových kategóriách sa na 3. mieste umiestnil Patrik Michalička, 2. miesto obsadili Samuel Karas a Roman Škerda. Najväčším želieskom v ohni bol samozrejme Jozef Mesiarkin, ktorý opäť nesklamal a obsadil 1. miesto. Nielen jeho úspech, ale aj počínanie všetkých ostatných zápasníkov priniesli vynikajúce výsledky aj pre celý mestský zápasnícky klub Bánovce, ktorý kategóriu starší žiaci vyhral a v celkovom hodnotení obsadil 4. miesto. Súťažiaci to teda v zdraví prežili a my im prajeme v ich ďalšom súťažení ešte veľa úspechov.